Dobrý deň. Fašiangy sú časom zábav a maškarných plesov nielen na Slovensku. K tejto tradícii sa s obľubou hlásia aj krajania. Minulú sobotu poriadali maškarný ples aj vo farnosti svätého Cyrila a Metoda v Mississáge. Okrem výborného jedla a hudby ponúkli organizátori hosťom aj niekoľko noviniek. Fašiangová zábava sa začala už o 6:30 koktejlmi, po ktorých nasledovala večera. Tu si zobrali na starosti Braňo Vácval a Peter Repka, ktorých po celý čas príprav podporovali ich manželky. Na večera klasicky na fašiangovú zábavu rezne bravčové, ryža zmiešaná s divou ryžou a so zeleninou, pečené zemiaky, šišky a káva. Máme dobrých pomocníkov, hlavne mladých z tanečnej skupiny Východná, ktorí nám veľmi pomohli, áno. Distribuovali food, všetko vynášali, vonku upratovali, takže to je veľká pomoc. Posledné 3-4 týždne sme to mali v pláne, že ideme to robiť a thank goodness for email and Facebook. Sme poslali všelijaké messages to all our Slovak friends and Czech friends everywhere. And samozrejme sa to pekne zmaterializovalo, veľa ľudí si zarezervovali tikety a máme veľkú srandu dneska večer. Máme všetky konekcie a pomôžeme len, aby sme mohli mať dobrú, výbornú, silnú slovenskú komunitu. Našich manželov nebolo treba moc presvedčať. Boli veľmi nadšení a veľmi s veľkou entuziazmom išli do toho. A proste skôr my sme boli tie, ktoré boli vtiahnuté do tejto situácie. Áno, tak užili si aj v kuchyne, aj pri stolovaní a všetko, kreativitu si vybúrili zo seba. Veľmi sa potešili tým. Hlavné, že všetko ide na kostol a je to dobrovoľná práca, takže it's a good thing. Dnešná zábava fašiangová je spolupráca a hlavne organizuje Kostolná rada. Najviac by som chcel poďakovať Peťovi Repkovi a Braňovi Václavovi za organizáciu. Kostol pozval Východná Slovak Dancers, aby sme im tu pomohli. Vďačne sme prišli s tým, že máme sálu na nácviky zadarma a spolupracujeme s kostolom. Hostia si pochvaľovali jedlo aj hudbu, o ktorú sa staral Dušan Drobný. Ako sa na správnu fašiangovú zábavu patrí, tancovalo sa v maskách. Ja som respektne dirigent. Paličku mám na stole. Ja dirigujem tomuto jednočlennému orchestru na pódiu. Po výbere máme väčšinou slovenské šlágre, ale aj svetové, najmä od Engelbert Humperdinck, Tom Jones, týchto svetových spevákov. Predstavujem šéfa Indiánov z Papua New Guinea. Neviem, čo pán dirigent pripravil, ale keď čo zadiriguje, to zaspieva. Ja som princezna, zvolená so Slovákmi. Super! Je to tu fantastické. Už sme neboli na zábave dosť dlho, lebo sme mali nejaký smutok v rodine, ale teraz sme po dlhom čase na zábave a je to paráda. Super, perfektné. Pod maskou? No neviem, čo sa tu skrýva, tu je Dušan jeden. Cleopatra! Yeah, it looks like an Egyptian mask. Faraóna nemám, ale len tu pomáham. Robím teraz tu pri bare, predávam lístky. Ja som z slovenského súboru tu, z Východná. Takže mi povedali o tom a som povedal, že môžem pomôcť. Najbližšie z Východnej budeme mať jarný ples a pripravujeme zo pár nových tancov, takže budeme mať aj nové tance a tiež bude dosť dobrá zábava, to bude koncom apríla, takže tešíme sa aj na to. Moja maska dnes večer reprezentuje ako Mystery Man a to s tým, že som v bare a ma nikto nemôže nájsť. V prvom rade by som chcel pozdraviť všetkých Slovákov, som volám Ludo Némec z Bratislavy. Robím klobásy, slaniny a šunky. Kto by mal akýkoľvek záujem, nech sa prihlási, budem im predávať. Najlepšie výrobky udenárske v Kanade, zo Slovenska. Urobím jarmok udenárskych výrobkov pred Veľkou nocou. Tak nech sa páči, ľudia, príďte ochutnať naše výrobky. Adresu na objednávku 289 993 8554. Jednou z noviniek tohtoročnej zábavy bol klaun, ktorý po celý večer zabával tých najmenších. You want me to dance? Here's a little bit of dancing for you.
Thank you, my toe! Pre dospelých organizátori pripravili prekvapenie v podobe malého kasína. Hral sa blackjack a bol oň veľký záujem. Myslím, že v máji ideme plánovať kasíno večer. Ideme to skúsiť. Dneska sme aj pichli do rohu hentam taký blackjack table. Tak vyskúšať, že ak ľudia a vidíte, že to je absolútne plné ľudí. Takže myslím, že budeme úspešní aj v kasíno. Predseda Farskej rady a zároveň viceprezident pre kultúru v súbore Východná Slovak Dancers Dušan Dorič už teraz spoločne s kolegami zo súboru pripravuje benefičné podujatie na podporu Východnej, známe ako Jarný ples. Chcel by som vás, keď ste mali dobrú zábavu, chcel by som vás pozvať na náš annual fundraiser ako Východná Slovak Dancers Jarný ples, ktorý bude 28. apríla tu v kostolnej sále. Ďakujem.